Jedného dňa asi na obed to bolo, keď vonku v obchode začul som to slovo. Jedna pani povedala, a to veľmi rázne, že jej mala prerabka na niečom tam viasne. Manžela či priateľ, čo vedľa nej stál, bez slova a pohľadu nákup si len vzal. Ona na ňou hľadela, v očiach mala smrť, neradno sa zahrávať už naježila srst. Cestou domov z obchodu som sa usmieval, na pani som myslel, v hlave scénu prehrával. Keby pani vedela, že by čakať nemusela, u nás všetko je a nedel, či by tá vypučila. Lištové centrum všetko na prerábku má, veľa majstrov, kutilov, o tom vie sná. Pre ňu asi pracuje iba ten jeden jediný, čo nevie ešte o tom, že dostupní sme aj zjedení. Všetko máme, všetko zoženieme, čo treba, dovezieme, pošleme a získame pre teba. Lištové centrum úzko špecializované, jeno prispôsobí sa ti, a pani od šťastia sa rozleje. Pani s pánom po ceste domov stretol som, vizitku na nás úsmevom odovzdal som. Lištové centrum tam predstavil som. Teraz pani rozhodne sa slobodne, či rodinná rada doma zasadne, či lištové centrum navštíví a spolu, alebo len bedákať bude a opakovať, akú má smolu. Lištové centrum všetko na prerábku má, veľa majstrov, kutilov, o tom vie a zná. Pre ňu asi pracuje iba ten jeden jediný, čo nevie ešte o tom, že dostupní sme aj z dediny. Všetko máme, všetko zoženieme, čo treba, dovezieme, pošleme a získame pre teba. Lištové centrum úzko špecializované, jeno prispôsobí sa ti, a pani od šťastia sa rozleje.